No tak ja som tam išla s tým, že chcem chlapa do biznisu, lebo nás bolo veľa žien. Viete, koľko času ušetrí človek tým, že sa nemusí rozhodovať? 3,5 cm na jeden vešiak. 3,5 cm, hej, to sú 3 prsty či 2. Pre nás je akože taká hlavná myšlienka, aby to oblečenie, ktoré je stále pekné a použiteľné, neskončilo v koši alebo niekde na skladke. So zamestnancom nemôžeš byť kamoška. No dobré, a keď zistíš, že proste chodí po Louis Vuittonoch a nosí drahé kabelky. To podnikanie, ten biznis by mal riadiť systém a nie konkrétny človek. Tri, 4. Tak, ideme na to. Ďalší podcast do série Bez extrémov a tentokrát sa budeme baviť o skvelej téme, ktorá zaujíma hlavne teba, takže ty si uvedieš. Nech sa páči. No, po 5 rokoch som sa rozhodla, že chcem otvárať franšízu a veríme... Ty si mi zohnala človeka. Rovno do podcastu. Zuzana Slivenská, ktorá, mimochodom, ak ste teda náhodou, že nesledovali Jamu Levovú, tak áno, bola tam. Vybrala si ťa Tatiana Ondrejková, čo by Pelikánka, žena, ktorá ináč vzbudzuje rešpekt. A je taká, ináč ja by som sa pokakala, keby som, ja si pamätám ten záber, ako ty ideš s tým štendrom z toho zákulisia, vieš, a ťaháš ten štender oblečenia za sebou a ideš pred tých levov. Ty tam bol Igor Kola, nie? Táňa Pelikánová a ešte kto tam bol? Kto sa o teba bil? Dubec, Fehervári a Rataj. A Rataj. Fú, no ináč akože partička. Akože, počúvaj, nič, tam by som nechala všetko, idem preč. Nič, nič, akože veľký obdiv, fakt. Hej, také pocity som aj mala, keď som tam bola. Lebo má to úzky súvis s tvojim podnikaním, s franšízou, všetko sa vysvetlí, nebojte sa, len počúvajte. Poď. Áno, má to súvis hlavne s franšízou, kvôli čomu sme dnes tu, a čo sa chceme rozprávať, lebo vlastne Reske som už mala založené, my sme už mali 2 pobočky v Košiciach a vlastne tam som išla odprezentovať hlavne ten franšízový koncept, čo som chcela rozbehnúť. Takže ja som tam hľadala partnera, aj možno nejakého poradcu v tom podnikaní, lebo akože nešlo len o peniaze, aj keď aj to pomôže super, ale hlavne mne išlo o to poznať akože ten názor, ten podnikateľský niekoho, kto podniká už dlhodobo, kto pozná veľa ľudí a tak, že to mi chýbalo v tom mojom podnikaní. A vlastne tam, keď som vošla, áno, to bolo také, že vlastne ja som tam vošla a keď som odišla po 1,5 hodiny, tak ja som rozmýšľala, že čo som tam vlastne povedala. To bolo 1,5 hodiny? My sme tam, áno, oni to zostrihajú na nejakých 10 minút. Máš pocit, že to je 5 minút. Mne sa Danielka Choma opýtala, nechceš ísť do Jamy Levovej s tou franšízou? No, už teraz vôbec nie. Nie, vieš čo, akože je to, ja som sa tiež pýtala Danky, že čo a Sašky, že aké to bolo, že či to zákulisie, či je to naozaj také super, ako sa to prezentuje, lebo veď akože nie vždy je to také, ako to vidíme v telke. A oni ma ubezpečili, že keď to myslím vážne, keď naozaj s môjim biznisom to myslím vážne a úprimne tam idem s tým, tak proste nehrozí mi nič, hej. Pri najhoršom nezískam investora, ale akože nejak sa tak akože nezhovadím. Hej, že naozaj akože môže to vypáliť dobre. No tak ja som tam išla s tým, že chcem chlapa do biznisu, lebo nás bolo veľa žien, tak som si povedala, no veď bude tam ich viac na výber, tak skúsim. Ale my sme si, keď si spomínala, že Táňa vzbudzuje rešpekt, tak mňa paradoxne akože v tom tam najviac upokojovala. Akože vyslovene my sme sa tak naladili na jednu vlnu hneď od začiatku, že ja som mala jasno možno po 15 minútach, že chcem ju. Tak už som len tak v hlave, že no okej, ale veď prišla som tu s tým, že chcem chlapa a takto. Ale možno počas tej doby, čo sme tam boli a prezentovali to a vlastne oni nám kladli rôzne otázky a odpovedali sme, tak ja som si povedala, že ja chcem hlavne človeka, ktorý tomu verí absolútne a ktorý do toho dá tiež kus seba. Hej? A čo som vyhodnotila, že vlastne z tých, ktorí tam boli investori, tak možno by sa nemali až tak priestor tomu venovať. Takže to bol taký výber, že a neľutujem. A Zuzi, dobre, a teraz si povedzme, že lebo ty si začala s konceptom Reske a niekde musel prísť ten moment, možno, že sa v ňom nachádza práve teraz aj Barbie, že mám super koncept, ktorý mi funguje a pritom ináč, dievčatá, vôbec nepodnikáte v ľahkých oblastiach. Hej. Gastro, krabičkové veci sú podľa mňa niečo, čo sa ľahko aj možno, že kopíruje a kopírujúce ľudia. A rovnako tak, veď tu po Košiciach bolo veľmi veľa sekačov. Rôznych sekačov, dokonca aj siete sekačové.
No. A zrazu si prišla ty z Reske. V čom je Reske koncept unikátny? A čo bolo to, čomu si tam tak verila a si povedala, že idem s tým až do relácie a hľadať investorov? Hej, že kedy si prišla k tomu prelomovému bodu, že toto je ďalší krok, že franchíza? No pre mňa boli dva také prelomové momenty. Keď sme mali prvú pobočku a vlastne ja som sa dostala do štádia, že som vedela, že nepotrebujem tam dve kolegyne v tom jednom malom priestore, tak som bola, že dobre, nechcem ich prepustiť, tak hľadáme nový priestor, aby som ich rozdelila. A to bolo vtedy, čo si išla z Mesiarskej, si išla na stanicu. Áno, no a potom sme mali aj Mesiarsku, aj stanicu. To máte stále? Áno. Chodím aj. Áno. A vlastne my sme otvorili tú stanicu a tam začali rôzni ľudia z celého Slovenska chodiť. A nám tam veľa ľudí hovorilo, a prečo nie ste v našom meste? A kedy budete? A tak ja som mala už vtedy jasno, že chcem sa rozširovať, ale vedela som, že nemám na to financie, lebo veď akože je to investične náročné, hej, otvárať nové pobočky vlastné a hlavne potom druhý moment, že manažovať tých zamestnancov v inom meste skrz Slovenska je akože veľmi náročné. To klobúk dole pred všetkými, ktorí majú firmy po celom Slovensku a tam manažujú ľudí. Ale vlastne vtedy ja som mala veľmi načítané aj McDonald a všetky tieto veci. Ja mám McDonald. Áno, podľa mňa každý to je základ, to je asi taká. Podľa mňa franchízy určite. Áno, určite. No. A vlastne tam ja som pochopila, že áno, že toto je cesta, lebo proste keď si to nejaká šikovná žena otvorí, dajme tomu v Poprade, tak proste je tam z časti sama sebe paňou, ale zároveň musí rešpektovať ten systém. Takže ja možno tak už hneď premostím na to, že čo by mal mať ideálny franchisant, že je to také, že chuť podnikať určite, zároveň nechce vymýšľať všetko od nuly a si testovať sám na sebe, na vlastnej koži, ale tiež musí mať nejakú takú disciplínu, aj schopnosť rešpektovať ten systém, ktorý už je nastavený. Že nie je to úplne také podnikanie, ako poznáme, že budem si robiť, čo chcem a budem si to skúšať a testovať, lebo naozaj aj my teraz, keď máme 10 franchisových pobočiek a teraz keby každá franchisantka si začala robiť vlastnou cestou, tak sa to rozpadne po roku. Hej. Čo sú základné pravidlá, čo ty od tých franchisantov chceš? Viem, že napríklad, Mekač má 4 vizuály a do jedného z toho sa musíš dostať, nie? Ale vieme, že Reske je dúhové, má svoje farby. Počkaj, že či ich uhadneme. Hej, počkaj, no. Čo môžeme mať, Zuzka, ako pravidlo? No, tie farby, nie? No, určite. Podľa mňa vieš, čo ešte také má, že nemôžu preplňať tie regály, si myslím. Vieš, že musia nejak dodržiať lebo čo neznášame na sekačoch je, keď tam je všetko nahádzané. Nie, že musí byť niečo uložené. Mental breakdown systém tam nefunguje. 3,5 cm na jeden vešiek. 3,5 cm, hej, to sú 3 prsty, či 2? Tak 3 prsty. Som to tušila. Čo by si ešte od nich mohla chcieť? Lokalitu niekde, že na nejakom dobrom mieste? Určite aj k tomu máme požiadavky, áno. Určite aj musia byť nejaké radiusy oddelené od seba. To vlastne je aj moja požiadavka, preto. Radiusy ako tých prevádzok? Áno. Aha, dobre. A potom máš požiadavku, a ešte čo tam máš? No povedz také, čo vidíme. No je to také, že to je jedna stránka, ktorú vidíme a druhá stránka je, že my máme podrobný pracovný manuál na každý jeden proces v Reske. Hej, že naozaj akože veľa som si o tých franchízach akože aj študovala a tam je to krásne povedané, že a to nie len k franchízam, akože k podniku ako takému, keď sa nechceme stať otrokom vlastného podnikania, tak to podnikanie, ten biznis by mal riadiť systém a nie konkrétny človek. Magor na systém. Tu s tebou sedí, vieš. To je základ. A to som nemala ani ja. Ja som všetko riadila intuitívne. No. Všetko som riešila sama. Ja som mala pocit, že bez mňa Reske proste do mesiaca prestane fungovať, lebo však kto to vyrieši, keď nie ja. No. Lebo veď nikto to nevie robiť. Príde nový človek, tak ja som mu venovala extrémne veľa času. A vlastne prišiel k nám do firmy kolega Patrik a on nám začal ukazovať aj tým, že ja som sa začala vzdelávať v tejto oblasti, aj tým, že on nám to ukazoval. On je strašne systémový a štrukturovaný človek. A proste on mi hovoril, že dobre Zuzi, ale kde to máš napísané? To, čo mi teraz rozprávaš, kde to máš napísané? V ktorom manuáli? Kde, v akom návode? Hovorím, no nikde. No tak to napíš. A vlastne my sme tak postupne začali naozaj ku každému kroku, ku triedeniu oblečenia, ku naceňovaniu, ku správaniu sa ku zákazníkom, ku ukladaniu oblečenia na predajňu, ku čisteniu predajne, ku točeniu videí. Akože my naozaj proste teraz pracujeme na tom, aby sme mali XY návodov, manuálov a proste už príde nový franchisant a dostane všetko takto na tácke. Že naozaj nebude stratený v ničom a chceme vytvoriť taký akože blbuzdorný systém, že naozaj stačí, že ten človek má extrémnu chuť to robiť,
je schopný rešpektovať ten systém, ako som už povedala, a proste všetko ostatné sa naučí. Že nepotrebuje byť vyštudovaný právnik, ekonom alebo... A podľa mňa, vieš, čo je úplne na takej franchise super, že vlastne presne ako to má aj Zuzka a ja, že vlastne ty to máš vybudované od piky a ty už si tomu dala nejaké meno. Vieš, to je to, s čím som sa ja začala stretávať, že keď to bol Ketobox, hej, jak aj na konferencii, hej, zrazu zhluk ľudí okolo mňa, vlastne na tom fotení. A to je to, že ty vlastne dávaš tú značku, ktorú ty si vlastne si vydrela, že ten človek vlastne s tou franchízou dostal aj istotu. Vieš, že veľa ľudí je, že chce podnikať, ale bojí sa niečo začať nové, že vlastne ešte predtým, ako to rozbehne, mu to vlastne stroskotá. A vlastne tá práca ťažká za tým, niekoľkoročná, je zárukou toho, že je to vybudovanie funkčné. brandu. To ti dnes povedia všetci od dubca až po Nemko, že ten brand je proste ako... To je to, čo tá franchíza vlastne predáva. Hej, ty predávaš McDonald, hej, že predávaš Kostu, predávaš... Akože, hej, že všetky tie franchízy majú nejaký spoločný menovateľ. Ja nemám podnikanie, dievčatá, lebo mám slobodné povolanie, ale opýtam sa tak akože blbo. Potom teda ten franchisant aj sa samozrejme odvádza asi nejakú časť zisku proste tej materskej spoločnosti, hej? Áno, tak my vlastne pripravujeme plány sociálnych sietí pre franchisátov, kompletný systém, spravujeme web, vlastne vyvíjame systém. U teba je ako keby, že tá centrála stále? Áno. OK, jasné. Áno, a dávame všetky tie inovácie, vlastne my každý mesiac niečo vymýšľame, nejaký nový projekt, spolupráca, všetko, takže toto všetko ten franchisant dostane. A my sme si to aj vyrátali, že aj ten poplatok, ktorý platia oni marketingový a technický, je oveľa nižší, ako by ho platili nejaké reklamnej agentúre. Takže ono je to win-win pre každého, hej, že jednak áno, je tá podporujúca komunita akože ostatných franchise partneriek, to je proste neskutočné, keď sa tie ženy stretnú a proste všetky... Robíte si, hej, že takéto team buildingy. Áno, mali sme aj v jeseni, aj vlastne teraz sme sa stretli vo februári v Bratislave. No a to si vedela, keď si išla do tých franchise, že si vedela, že budeš sa s tými ženami aj stretávať, alebo teda však aj muži to vlastne môžu byť, hej? Určite, ja som to takto akože aj som si to tak asi, nemala som to úplne pomenované, ale tak akože v hĺbke som mala, že mňa to strašne baví, akože tak sa inšpirovať vzájomne. Fakt sú tam také ženy, že wow, super, akože klobúk dole. A rastiete spolu, vieš, lebo vlastne... A ty si to tiež tak predstavíš, že keby si mala franchisantov, bola by si s nimi kamoška? Určite. Tak vieš... Konečne, to nie sú zamestnanci, ale franchisanti, vieš, lebo so zamestnancom nemôžeš byť kamoška. A franchisant je vlastne partner. Áno, je to veľmi špecifický vzťah. Lebo presne, mne tam ešte stále akože počujem tam trošku taký ten, nie je to úplne rovný vzťah, povedzme si. Nie, lebo áno, ten franchisant je podnikateľ, podniká sám, ale podniká podľa nejakých pravidiel, ktoré určujeme my centrálne. Takže je tam ten vzťah a zároveň akože naozaj my to máme otvorené, že keď príde s nejakým nápadom franchisant, tak sa to snažíme akože keď je to efektívne, keď sa nám to hodí do tej myšlienky celého konceptu, tak to skúsime aplikovať. Ale je to taký veľmi špecifický vzťah, takže si to vyžaduje ako naozaj u tých ľudí, že áno, idem do toho a chcem to robiť takto. Nechcem si robiť len po svojom, hej, že proste... Ale podľa mňa na druhej strane je to o to ľahšie. Vieš, že niekto má rád proste rýchlejšiu a ľahšiu cestu a podľa mňa toto... Aj je to veľká pomoc. Vieš, ono keď sa viete, koľko času ušetrí človek tým, že sa nemusí rozhodovať? Áno. Že mu napríklad niekto povie, že ako majú vyzerať sociálne siete, alebo že mu niekto povie, ako majú vyzerať banery, alebo loga, alebo hocičo, že to je kopec ušetreného času. Alebo modrú, vieš, a je tam všetko. Do akej miery si to mala rozpracované, keď si išla do tej Jamy Levovej a už si vedela, že ideš, že chceš byť, počkaj, franchisant je ten, čo má franchízu a ty si? Franchisor. Poskytovateľ licencie. a.k.a. Big Boss Zuzana Slivenská. OK. No my sme mali už, ja som vlastne predtým, ako sme išli do prvej franchízy v Prahe, tak ten pracovný postup, pracovný manuál sme si podrobne spísali. Naozaj ja som vtedy veľa času trávila v Reske, že naozaj každý jeden krok sme spísali, aby naozaj tá franchizantka dostala, že nikdy nerobila takýto biznis, ale vie presne, čo má robiť, ako má otvoriť predajňu, čo tam má urobiť, že má poliať kvety, akože naozaj, že do podrobností úplne. Ale toto ti už povedala Táňa, alebo toto si urobila ešte predtým? Nie, toto sme už mali. My sme mali aj franchisovú zmluvu a mali sme zásady Reske, podľa ktorých sa riadíme, to také akože skôr takého etického charakteru, lebo naozaj ja si do toho veľmi vyberám aj ľudí, ktorí súznia s tou myšlienkou. Hej, teraz akože nechcem... Aj zo pár tých pravidelných,
že nech to nacítime, vieš. Tak je to hlavne také, že s tou udržateľnosťou súvisí to, že naozaj, ja nehovorím, veď môžeme si samozrejme kúpiť čokoľvek, kdekoľvek, hej, máme teraz množstvo na výber, ale naozaj vyzeralo by to minimálne divne, ak by tá franchisantka, že mala svoj shop, hej, mala svoje reske a každý deň trávila v nejakom fast fashion obchode. Že bolo by to také, musí že tým OK. žiť vlastne ten človek. No dobrá, keď zistíš, že proste chodí po Louis Vuittonoch a nosí drahé kabelky. Ty nebudeš moja franchisantka. Akože to môže. Každý má slobodnú vôľu, ale myslím si, že všetky ženy sa naladili na tú myšlienku. A hlavne, keď uvideli, že fakt, aké krásne kusky my máme všetci v skriniach, nenosíme ich. A keď tam tie ženy, akože v tých jednotlivých mestách, či v Martine, či v Trenčíne, v Bratislave, keď začali nosiť tie kúsky, tak mne akože neraz sa stalo, že wow, Suzi, pozri, čo nám priniesli. Že fakt to bolo také, že OK, tak ja si to vezmem, že aj keď neboli úplne zvyknuté, tak proste išli do toho. A aj to koluješ napríklad, že z Martina sa dostanú veci do Košic a z Košic do Martina? Či toto ešte... Nie, tak to ešte nie. Máme strašne veľa, nám ľudia nosia oblečenie, naozaj akože denne aj 10 zákazníčok, aj 20 v tých veľkých predajniach, takže to keď si prerátaš, že každá zákazníčka môže doniesť 10 kusov oblečenia, tak 200 kusov nám príde denne na predajňu, takže to je akože kolobek dobrý. To si viem predstaviť. Niečo teda triedite. Dobre, ty to dávaš napríklad na arcidieceznú charitu, to asi nie je taký akože žiadne tajomstvo. Tie kúsky, ktoré nevieš použiť v predajni, kde ich dávajú napríklad Martinčanky, Pražačky. Každá má svoju dohodu s tými lokálnymi. A je to stále charita? Je to podmienka, že to musí byť charita? Nemusí to byť charita, lebo často charita už aj odmieta to oblečenie, lebo má dostatok oblečenia od bežných ľudí, tak je to aj ekocharita, to bola v Bratislave, oni vlastne využívajú aj ten charitatívny účel, aj to nejak možno ďalej zhodnocujú alebo recyklujú ten tovar, takže sú to rôzne formy. Pre nás je akože taká hlavná myšlienka, aby to oblečenie, ktoré je stále pekné a použiteľné, neskončilo v koši alebo niekde na skládke. Proste naozaj nech sa mu dá druhý život, my urobíme preto všetko, proste urobíme krásnu predajňu, vyžahlíme ho, vydezinfikujeme, urobíme skvelý pocit zákazníčka, urobíme jej kávu, že naozaj chceme, aby tá zákazníčka sa tam cítila dobre a povedala si, že wow, že to je to super, že na čo ja budem chodiť niekde do obchodného centra. Ja si ináč pamätám, keď som napríklad prišla do Reske, stretla som na zhodou okolností Petru Naďovú. Vyšla ako veľký vietor z kabinky. Wow, čo som tu našla! A zrazu to bolo celé farebné, voňalo to tam. Bola som z toho veľmi príjemne prekvapená, lebo som očakávala, že choď, to je taký pekný sekač mi niekto. Vtedy, vieš, ako vtedy povedal, keď Reske ešte začínalo. To ešte nebolo... Definícia. Áno, ľahká definícia. To ešte nebolo, že si bola akoby televízne známa a vlastne to bolo ďaleko predtým. Ja si tak pamätám a ja si hovorím, že wow, že sekači ja fakt nemám rada, ale toto bolo fakt inakšie. A z toho okolností si mi vtedy uvarila kávu. Normálne si to pamätám, že tak tu asi budem chodiť. Dobre, toto som ochotná a schopná a zároveň, keď mám veci, normálne, že vieš, keď si skladáš také tie veci, ktoré si kúpiš, tak taký ten impulzívny nákup, že Ježiš, som si to kúpila, aj sa to veľa minula a mala si to, že nikdy. No. Vieš, a teraz to skladáš a ty fakt to nechceš proste ale keď to dávaš do Reske, máš taký ten pocit, že super, niekto sa z toho strašne poteší a máš taký dojem, že to ako keby, že dobre tomu urobíš. No vieš? Nám sa už aj stalo také, že na Mesiarskej máme 2 kabinky vedľa seba. Áno. A normálne ja tú situáciu akože opakujem často, lebo vyšla zákazníčka, vyšla druhá a pozerajú na seba, že to sú moje šaty. Že vlastne sa tam stretli, že skúšala tá zákazníčka tie šaty, ktoré ona priniesla, tá druhá. A bolo to akože strašne dojímavé. To bolo, ja som na to pozerala, že to je neskutočné. A presne to je tá hlavná pointa toho. Vieš? No, že proste ona dostala neskutočný feedback na to, že áno, bol to môj kúsok, bol krásny, mala som ho rada, ale z akýchkoľvek dôvodov už ho nebudem ďalej nosiť. A zrazu si ho obliekla žena, ktorá v tom vyzerala dokonale. A ona to ocenila, aj tá druhá to ocenila a my sme tak len pozerali tam s mamkou. Si pamätám, že sme tam boli až dobre. To máte ešte tak pekne rodine začlenené. To je ináč krásne. Zuzka, ako by si ty, lebo ty si sa teraz rozhodla aj trošku sa ponoriť do takého v podstate coachingu, lebo ideš ako keby radiť ženám, ktoré idú týmto smerom, preto som vás ináč dámy aj prepojila. A teraz mi povedzte, že ako ty vyhodnotíš, či Barbie už je ako keby, že nachystaná? Ready. My tam máme tie fázy v rámci toho poradenstva franchízového, lebo začalo sa na mňa veľa ľudí obracať tým, že my už máme tých 10 franchíz, že ako by som im vedela pomôcť. Tak v prvej fáze my shodnotíme, v
akej podobe máš svoju firmu. Že my to tak hovoríme, že aj keď sa nakoniec ten človek rozhodne neísť do franchise, lebo z akýkoľvek dôvod si povie, je to pre mňa náročné, alebo môžu sa zmeniť okolnosti, tak bude mať od nás podrobný nejaký návod k tomu, aby si zefektívnil vlastnú firmu. Tú jednu, ktorú už má. Hej. Že je to, akože chceli sme, aby tú pridanú hodnotu ten človek mal, aj keď sa rozhodne neísť do tej franšízy. Lebo ono vždy tam, my sa rozprávame, vždy počas toho procesu môže vyhodnotiť ten človek, že nie je to úplne preňho. A potom je druhá fáza, že tam nastavujeme základné vzory dokumentov, aj franšízovej zmluvy, manuálov všetkých, ktoré tam majú byť. Všetky procesy vo firme si podrobne prejdeme spolu a povieme ti, že čo máš urobiť, čo nemáš urobiť, čo je dobre, čo je efektívnejšie. Potom ďalší postup, ako som tu už načrtla, ako vyberať franšizantov, budúcich partnerov, ako si robiť reklamu na hľadanie nových franšizantov, ktoré mesta je najlepšie podchytiť, lebo my to vždy aj v rámci Reske robíme tak, že mesto, v ktorom už sú nejaké second handy, tak má ten potenciál, lebo tam už tí ľudia sú naučení na to. Hej, tak vieme sa pozrieť, kde je ten úplne, že diera na trhu, že ideme do toho mesta, lebo tam to určite budú chcieť, alebo kde je to publikum naučené na to, alebo tí zákazníci. Víš, že by som povedala práve, že keď je tam veľa sekačov, tak tam nechoďme, lebo že to už je presítený trh. A ty to práve vidíš z úplne inej strany. Že ono niektoré tie tézy, ktoré sa zdajú byť také jasné niekomu, ty môžeš ako keby úplne z iného pohľadu. Tak lebo vieš, my nie sme úplne konkurencia, lebo ja to tak vnímam, že v každom second hande je úplne iný typ tovaru. Úplne iné kúsky tam nájdeme a ten človek, keď my sme takto teraz v chat, čo sme otvorili, tak tam máme second hand, naše Reske máme oproti inému second handu. A to bolo také, že Katka, franchizantka, tak pozerala na to, že je to dobré či zlé a že je to super. Je to super. Lebo tam ľudia chodia už, tam to je nejak cez 5 rokov, že ľudia sú tam naučení chodiť a zrazu objavia, že je tu nový second hand, tak prečo by som sa nezašiel pozrieť? A presne, a z povahy vecí, ináč, keď tak sa nad tým zamyslím, že akí ľudia chodia do second handu, to sú presne ľudia, ktorí, nechcem povedať, že špekulanti, ale že ako keby, že sa zamýšľajú, že tu tak, toto si tu prešijem. Vieš, že sú takí tí kombinatorici. To znamená, že predpokladám, že tu je jeden second hand, tu je druhý second hand, idem sa pozrieť, že tam nemajú to, čo hľadám. Vieš, kreatívci. Áno, tí kreatívci, hej, presne, dobre si to ale určite lepšie ako moji špekulanti. Ďakujem ti veľmi pekne za túto barličku. Dámy, ja vám veľmi držím palce, aby ste pokračovali v rozhovoroch. Barbie, akoby si taká, že inšpirovaná? Určite. Tak ja hlavne, vieš, ja keď idem do niečoho, už v tomto mám myslím, že poznáš. Ja musím byť rozhodnutá, že to je 100% tak. Hej, čiže ja už keď do toho idem, tak už vlastne idem len, že poďme to podoťahovať, lebo idem do niečoho nového, ale už mám presný, vieš, naštudované, vieš, už manuál, už moja Maťka, asistentka už chystá. Takže je to také, že z mojej strany, ale chápem, keď niekto lebo je veľa ľudí, ktorí proste si povedia, ja mám super nápad, idem ho znásobiť, hej, ale nevždy ten nápad môže byť super, hej. Čiže ono je to, vieš, čo mne zmenilo mindset, akože pri tom celom a čím viac pobočiek otvárame, tým viac akože si na to, tak sa snažím vždy pripomenúť, že máš pracovať na svojej firme, nie vo svojej firme. Áno, a to vždy, tak. Keď sa zacyklím v nejakom, že tak. Idem robiť toto, idem urobiť výklad, idem urobiť toto, tak sa stopnem, že áno. Zuzka, radšej hľadaj niekoho na spoluprácu, alebo radšej seď v podcaste a rozprávaj o tej značke, áno. Ako budeš robiť výklad, čo vie urobiť ktokoľvek iný. Áno. Pekne. Dobre, ale keď ťa to teší, môžeš si urobiť výklad. Jasné, môžem, keď mám čas. A to je otázka priorit. Dobre, dámy, ďakujem vám veľmi pekne. Bolo to poučné, asi ste si už aj tak všimli, že teda my s Barbie naozaj sa rozhovoráme tu rôzne témy a stále tie, ktoré samozrejme v prvom rade zaujímajú nás, my sa tu ináč pomerne dosť veľa aj učíme. Barbie, držím ti v tom, vieš, ako palce. Ďakujem. Nech ti to proste vyjde. Držím ďakujeme palce. Krásne. Ďakujem. A ďakujeme, že si nám o tom prišla porozprávať, že ako si mala ďakujem, že som mohla. Zuzana Slivenská.